zdraví. Dnes jdeš do kina, Ellen. Ellen? Na vině je bossa nova. A jeho mocné čary. Na vině je bossa nova. Že se mu tak darí. Co to robíš? Nič. Co je to? To je iba lak. Vážně? Tak mi ho ucháš. Ne, daj mi pokoj. Hej, čo sa deje? Nic sa nedeje, choď von. Dobre, ale dnes musíš vypadnúť, chcem byť z Chelsea. Žiadny strach, mám rande. Ďalšia baba z netu? Som sama.com. Mesiac zadar. A takto vyraďujú úchylov. Uži si to. Vďaka, užijem. Hej! Kapitán Terry, vlasy v spreji. Zakrie každú jednu lisinu. Oh, nie je to ešte lisina, ale na temene mi rednú. Ty si prifarbuješ vlasy? To nie je farba, ale špeciálna látka pripomínajúca vlasy pre činorodých mužov. Ty jeden naivný som. Mám seba dôveru. Okej, super. Ale kam sa podeje, keď ti tvoja známosť zamyslene prehrabne tú špeciálnu látku svojimi prstami? Za normálnych okolností nepúšťa, nekvapká a dokonca nehorí. Takže zvyšok života si budeš hlavu maľovať ako zebry na asfalte? Len dovtedy, kým zaberú pilulky. To je čo, propecia? Lepšie, silnejšie. Z východnej Európy tam neplatia tie naše stupidné predpisy. Na nálepke je opica. To nie je opica, ale vynálezca. Ako dlho to už berieš? Pár týždňov. Dostane sa to do systému a nepostačia ti hrebene. Tak dobre, nie že by som mal niečo proti testovaniu pochybných prípravkov, ale... Radím ti opatrne s tým. Charlie, fakt si myslíš, že by som si ohrozil zdravie kvôli pár chlpom na hlave? A čo ten japonský prípravok na predlženie penisu, čo si si kúpil? To natrhnutie s tým nesúviselo. Prepáč, ale je to opica. Neviem, ako ti to povedať, ale máš na tvári stečenú ofinu. Dám ti jednu drobnú radu. Na dvoch veciach nikdy nešetri. Na vlasok sprej a na kondóm. Na tie zrejme ani nedošlo. Nie, nedošlo. Keď mi začali vlasy kvapkať na jej kurča, večer sa skončil. Mal som si vziať tekuté sponky kapitána Terry. S opičím liekom možno dopadneš lepšie. Vďaka za pripomenutie. Ale keď rande nevyšlo, prečo si prišiel až teraz? Bol som totiž na pohotovosti na výplachu oka. V mojich vlasoch sú zrejme kúsky sklenej vaty. Ten tam čo robí? Vkráda sa 2 hodiny po večierke. Nepotrestáš ho? Možno, že zajtra. Neviem si predstaviť, akú autoritu by som mal s látkou kapitána Terryho po celej tvári. Áno, si ako zmrzlina s karamelom. Hej, myslím, že ti začali dorastať vlasy. Áno, pilulka si zabrala.